Vážení priatelia, Rotary International je kreatívne spoločenstvo s vysokým synergickým potenciálom. Má celosvetovú pôsobnosť, je nepolitické, národnostne a nábožensky tolerantné, podporuje rozvoj regiónu, v ktorom pôsobí. Pre Českú republiku a Slovenskú republiku je spoločnou koordinačnou zložkou Rotary District 2240. V Rotary kluboch, ktoré sú samostatné právne subjekty, sa združujú špičkoví odborníci najrozmanitejších profesí. Členom a členkám Rotary ponúka kultivovaný životný štýl podľa ich osobných záujmov, otvorené priateľské vzťahy a ďalší rozvoj ich osobností. Rotary svojimi aktivitami a všeobecne prospešnými projektami a službami pozitívne ovplyvňuje širšiu komunitu v mieste svojho pôsobenia a napomáha vytváraniu občianskej spoločnosti v duchu svojho trvalého hesla Service above self, čo by sme mohli voľne preložiť a parafrázovať ako to, čo robíme pre druhých, je dôležitejšie ako to, čo robíme pre seba.